Využijeme prestávočku. Chvíľa oddychu modrých. Teraz neviem, ide do šaty. Rady. Servus, môj. Robko, servus. No ako to vidíš cez polčas? Dobre. Dneska to nádejne vyzerá. Zatiaľ je 5-5. Škoda, že utekáš. Teraz to ide mať šťavu. No dobre, uvidíme. Miško tiež si neodpustil strodiť gól dneska. Slovenská forma, no trénera máme dobrého. Nevidel som to, lebo som akurát riešil zostavu. Chcel som ho stiahnuť, ale môj ňuch trénerský bol taký, náj ho tam, príde to. Adav, síce trošku s pomocou teči, ale to už patrí k fotbalu. Ako Ďurko Homola, čo povieme k dnešnému zápasu? Krásny gól opadá, takže to je zážitok. Hej, polčas je krásny 5-5. Nečaká sa na góliky idú, tak to ťa drží aj hráčov, aj divákov. Tak to má byť. A terén je úžasný, takže zatiaľ je to vynikajúce. Jasné, výborná práca Janka Rausu, ktorí pripravujú toto všetko. Peťo, dneska dominuješ strelecky prihrávkami na góly. Aha, hej, strelecky. A tak jeden sa ti podarilo, nie? Čo, bol ešte nie. Nie? Áno, Slančík je premotivovaný na mňa. Hej, no dobre. A tuto? Vládko. Ale takto si ty ten strelec úspešný. Vidíš, teba si musím hlavne zapamätať už. Trénera zober. Trénera, áno. Legenda z volenského fotbalu, ktorý pôsobil pri mládeži. Vilko Almáši, spolumanželka. Robíš reportéra? Áno, čo povieme k tomu zápasu dnešnému? Z roky už. Fajn, výborné, počasie dobre, terén vynikajúci. Všetci si to pochváľujú. Áno. Čo viac treba? Góly sú a pekné góly. Ideme k závodu červených. Červeným nechodia, no? Prečo? Ale oni si zaslúžia. Janko, ako to vyzerá dneska v tej bráne? Ja viem. Áno. Servus, Palino. Ako, Blažo, čo povieme? Dobre, perfektne, remíska, 10 gólov, musí sa to ľuďom páčiť. A ešte mi vysvetli tú situáciu do prázdnej brány, že ste neriešili. Gentleman, chcel som prihľať babenke. Áno, ale dlho to trvalo. Servus, Janino, tu si. Vidíš, ani ruku ti nemôžem povedať. Kde máš žlku? Neviem, kde je. Mirík, ako? Prvý polčas. Výborný terén. Výborný terén, na dobrom teréne sa to hrá. Gólik si nedal zatiaľ. Neviem, asi nedám ani. Príde, neboj sa. Peter sa mi schová a tu máme ďalšieho Nestora, Vládko Ďubek. Povieš nám dať čo zápasu, uteká preč. Jarko, strelec prvého gólu. Pálko, tréner, ako to vidíš, po polčase 5-5. Jednoznačná záležitosť 5-5, hej? Všetko možné. Jarko, ty nám povedať čo, ako? Čo ťa môžem povedať? Pozorovateľ. Celkom dobre sa to vyvíja, no len málo pijú chlapi. Majú pijú? Majú pijú, dobre. Málo pijú. Áno, aj Minka Flašika pozdravujem cestou a vítam ho na tomto podujatí. Dakedy aktér tohto fotbalu. Chcem to oživiť so synom. Výborne, asi niekde? Nových Zámkoch pôsobí. Janko Kováč. Dobre. Dneska si ešte nedal gól, ale perfektný centrom si našiel. Obráncu musím brať, ale ako kafu ide. Výborne. A tu máme mladýho Tomáša Ďubejka, ktorý aj zasiahol do hry. Ako sa ti páčilo? Prvýkrát si nastúpil. A pôjdeš ešte do hry? A bolo by dobré aj strelecky sa presadiť. Zahambiť oca. Oco nedá a ty dáš. To by bolo. Starky tiež pôsobiaci tuto, ale nechce nám dať rozhovor. A posranný či postranný rozhodca? Postranný, dobre, aby som ho neurazil. Vidím, že má občerstvenie. A Čajík, všetko sa skyluje k druhému polčasu. Štácia Nové Mesto 5-5 po prvom polčase. Necháme si to medzi tábormi. Zachytíme trošku aj divákov zbližšia tohto podujatia.
A máme tu, vážení priatelia, vstup do druhého polčasu pre tých, ktorí Zahájené. sú neskôr. Druhý polčas. FC Mesto 5. Novú tvár vítam. Lenka, ako sa ti páči toto podujatie? Výborne. Škoda tých golových šancí, čo sme mali. Dokonca ti ponúkol spoluhráč aj do prázdnej skorovať, ale nejak to dlhšie to trvalo. A ako si to videla, tú situáciu? No, že to mal dať on, nemal už nahrávať. Správne, ja som ho už vyhrešil za to. Je veľmi, veľmi bohatá. No a venujeme sa trošku zase lopte. Chce byť neskromný, ale sú tu Máme aj zmenu v bráne, Janko Sekula celé svoje úspory, aby kúpili v drese modrých. golových lístkov. A rozbíja sa nám celkom veselo aj tento počas. Dúfajme, že Klaudia pri lopte si narazila. počasie vydrží. Dostáva sa opäť k lopte, centruje do 16. Robko Slatinský odvrátil, faulovaný, odpískaný faul. No a povedzme si ešte pár slov aj o Že by sa nám aj zranil trošku Tomáško Ďubek. Ale asi vyzerá byť všetko v poriadku. Miško Hromadka pri lopte. Spomeniem napríklad Tomáša Ďubeka, ešte stále aktívny prvoligový hráč Výhornom Zlaté Moravce. Už není aktívny, Zvolená, ale pôsobí ako pravá ruka trénera Zlatých Moraviec. hráč Železiarní Podbrezová. Aj tieto mená sú tu dnes medzi nami a samozrejme už spomínané dámy Bazúchová, Vojteková a Šanca modrých a výborné vybehnutie Janka Slančíka. nám hrajú, ako sa vraví u nás. Vyhodil presne na Tomáša Ďubeka, ktorý spracoval, prihral Mirovi Kuchárkovi, ten posiela Škantárovi, Škantár vedie, loptu vedie, posúva Blažovi, Španovi. Ale ten už nenašiel, ani nevystrelil, neohrozil bránu modrých. Krásnu, bohatú tombolu. Prichádzajú nám aj ďalší diváci, srdečne ich vítame. Škantár krúži. Janko Kováč, jeho rozohrávka zachytená, Milan Kujan. Braňo Močko súbojí s Blažom Špaňom, hrá sa ďalej. Tento druhý počas sa nám rozbieha tak menej energicky, ale verme, že dostane Pomôž svoje mi tam, tempo. týchto štvorka modrá napríklad. Štvorka modrá, kto? Platí to stále aj po tej Veď ja sa pýtam teba, nie že kto. No čo? On jeho syn, bývalého rozhodcu. Do písky. Nenadávaj, lebo sa budeš počuť. Sedmička pri lopte tiež nevieme rýchlo. Neparaj. To je René, hej? A 17 je jeho otec? Tuto modrá, hej? Áno. No, lebo to si furt... Latinský Robo. To viem, to viem. Ja ju mám 14, aha. To viem, ale Kde ešte štvorku máš? tam bola dede. Ja, Janko Koužil. Koužil, no vidíš, tak to som nevedel. Janko Kováč, áno, svojou otočkou loptu ešte má pod kontrolou, ale udáva do autu. Loptu nám hádže. Bobor a Nostrov z 2 golov. Miško Hromádka tiež už dneska sa trvecky presadil. Opäť to skúša Janko Slančík vynikajúcim zákrokom. Drží červených. Niektorí, ktorí sú mimo zvolen, sa ma spýtujú. Šanca modrých, je to v 16 na kope a nakoniec strelecky sa presadil Milan Kujan. To bola krásna rana a
Štácia sa opäť ujíma vedenia. Takže modrí vedú 6-5. Máme toho šťastného strelca. Áno, číslo 9. Vážení priatelia, takže máme tu... Moderátor sa stráca, bola to 11. A strelec Braňo Močko. 6-5 pre modrých. A my môžeme pokračovať v štatistikách. Takže strelec je nesprávny, určený moderátorom. Takže tradícia týchto silvestrovských futbalov začala iniciatívou bratov Prímusovcov. Opäť je Milan pri lopte. 1954. Jeho rozohrávka nepresná. Na ihrisku Prímusovskej tehelne. O rok neskôr sa už hralo na lúke na Zlatom potoku a potom ďalšie 4 roky Paraj mladý. Ktorá Petičky s Kujanom. Na starej Krkoš. smerom k Lieskovcu. No a po 4 Toto je Koužil, áno, 4. silvestrovské zápasy Vám si zapamätám, ak by som si priebehu nezapamätal, sa ospravedlňujem. kde sa hralo ďalšie 4 roky. No a Centrovaná lopta, Janko Slanči bezpečne v náručí vysunul svojim vyhodeným Tomáša Ďubeka, ktorý postupuje s loptičkou, pozerá, vyhľada, čo vytvorí z toho, nakoniec centrom prenáša na Klaudiu, Klaudia na Špaňa sa chystá k nožničkám, ktorým neprišlo. Začína nám trošku mrholiť. Ja sa budem musieť presunúť, aby som tu nemokol zbytočne. Dáme si pauzičku.